Čauko, ja som Majstreska a ja vás tu vítam u ďalšieho mojho videa. Dlhšie nevyšlo video, preto toto video bude veľmi nabité. Po prvé, kúkneme sa na môj tým. Po druhé, pôjdeme do stora a kúpime si 2599 po 107. Po tretie, zahráme si jeden zápas a po štvrté, zahráme si a tak dvakrát. Môžeme ísť na to. Tak, môžeme sa vrhnúť na môj tým, ktorý má 104 rating, čo vôbec nie je zlé. Napríklad ja vám budem hovoriť len rating jej. Začneme najsilnejším 106 Akuna, dobre? 106 Kubo. A teraz idem normálne. 103, 102, 103, 104, 103, 103, 103, 102, 103. Tak stále 103, tu mám jedného, ale to neviem, či mám, ale nemám toho. Neviem už, jak sa volá. 104. A teraz si hovorím, či prečo nedám autobil, lebo by mi to znižilo na 103. Neviem prečo, ale by mi to znižilo. Neviem prečo. Teraz, keď sme si ukázali môj tým, vôbec nie je zlé, ešte player, vám môžem ukázať, hej. Najhlavnejšie už je Kubo, tak Akuna je ako druhý, potom 104 Charlotte, z challenge, 104, 103, 103, 103, 103 a ďalšie 103. Hej, tu najslabšieho, čo mám, tak 102. Potom zase 102 Barnesa, ale tých si vylepším, kúpim si nové level, lebo keď sa kúkneme, tak si našetím na takých 200 miliónov, 300 a si kúpim nejaké poriadne levočko, lebo mám už 95 miliónov, čo ako je ešte trocha malo, ale my sa môžeme vrhnúť teraz na druhú časť, na čo sa vôbec najviac teším, a to je toto. Ja neviem, či to kúpiť, ale už som povedal, že to kúpime. Radšej som si tých 500 gemov, ale 3000 aby som mal, ale ideme na to, už som to kúpil. Dobre, nezabudnite hodiť like a odber. Keď ešte otvorím toto video, som zabudol povedať, hoďte like a odber a my sa môžeme na to vrhnúť. Nezabudnite hodiť like. Poďme na to. Top open. Ideme na to. Let's go. Argentina. CB? No to bude. Čo? Macaliste? 44 miliónov. Ty chceš mi povedať, že ja som minul 2500 gemov len za takého úplnú slabotu, kde hrá vo týme, ktorý som prvýkrát to počujem v taký tým. To mi chceš povedať, že som 2500 gemov minul, že som mohol si kúpiť tento, kde by som vôbec nemohol dostať to. No, mohol by som dostať, ale škoda, minút 2, no nevadí už. Neviem, teraz tak ja nepôjdeme do reserve. Máme A CBčka mám 103, takže tam sa mi nevojde 101. Dobre, tak z tohto peku, že ako lepšie, kde je sa 9 a 100, tak 60, aj. Dobre, ešte toto si otvoríme, tento 200 gemov. Hej, to tak preklikám, lebo to nič také tu není. Dobre, aspoň tých 200 gemov máme. Už ešte toto si otvoríme narýchlo. A pôjdeme sa zahrať zápas. Začneme 3 minúty. Dobre, tu je aj zadarmo. Pripík. Dúfam, že 99 to by bolo. Dobre, ukáž. No, 83, 89, 81. Beriem celá. A 80 jednotku by som asi nezobral, ale tak nič. Dobre, 89, tak to je lepšie ako 80, stále lepšie ako nič. Dobre, questy nemáme nič tu poplnené, nevadí, tak môžeme mi tu dať čo svietiť, tak možno tu ešte dačo pôjde, nejaký event tu je, daily pick, no, berem. No, toto. Keď tu bude takých 20 lajkov, alebo takých 30, tak kúpim tento za 40 000. Hej, keď tu bude 50 lajkov, keď tu bude, tak kúpim ten. Hej, ale neverím si, že by tu bolo 50 lajkov, lebo to je strašne veľa. No, na môj kanáli, hej. No, takže tak, no. Ale keby ste dali 50, tak neviem, či by som ho kúpil, lebo keď sa tak kúkneme, do marketu sa nekúkneme, lebo to sú veľmi drahé.
Tu Action, tu sa dá kúpiť Extra Time, tu. A ten stal nejakých čo také. A tu 99. No, aj by som... Ideme? Kúpime. Dobre, tak nemusíte dávať ani 50 lajkov, lebo som nevedel, že to je také lacné. Veľmi lacné to je ako. No poď. To som zvedavý, takže bonus, za to chcem ešte 10 lajkov. Bonus si kúpime ešte toto. Som vôbec nečakal, že to jak toľko malo stojí. Dobre, 10 000 stojí. Wow, naozaj. Super. Dobre, nie coiny. Extra Time sa mi hej. Dobre. Ja som veľmi rád, že toľko málo stojí, lebo pre mňa to je veľmi úspešné. Mám ho zobrať? Tohto zoberiem radšej. Mocla Lister, alebo jak sa volá ten typek. Dobre, my môžeme ísť na to. Neviem, koľko mám už. Neviem. Ale keď sa to kúpne, Daily Picks, tak tu budeme mať 8000, 44 000. Mám brať. Tak berem. Yes, aj tak mi zostane 4000. Takže mi to je úplne jedno. Nie je zle. Davida si berem. Confirm. Ok, 98 David. Poď, posledných 4000. Poď, dúfam, že dá čo dobré. 97 kg. Dobre. Keď tu bude 5 lajkov, tak si ešte kúpim ďalších. Tých si kúpim a sľubujem vám, že ich otvorím. Hej? Takže je toľko a my môžeme ísť už na zápas. Neboli zlí hráči, ale nevadí. Ako neboli zlí, ale som čakal viac. Hej? Tak ideme asi na Vosla tak prvý, alebo hej, to si dáme prvý zápas. No to je také. Prvý zápas dáme. A potom si dáme dvakrát Head to Head. Lebo som dlho nevydal video, takže ešte keď tu bude 5 lajkov, alebo len keby 4, hej, tak natočím video, jak otváram, aspoň dvakrát, hej, otvorím. A ja si to nakúpim, ja si našetrím hráčov, nejaké peky, úplne lacné potváram. Nejaké úplne za 1800, no 2500 asi nie. 110 krajív. To jedine mu tak zvýšilo rating, 110 krát, a tam som videl ešte nejakú 100 alebo 98 z Indie, alebo skade to som videl. Dobre, Kubo, jeden z najsilnejších hráč. Ide, zasekávačka, ide, poď, daj, nie, taký hráč. Ja to tu natáčam, ja mám toto tu, čo ja viem, to čo mi natáča tú obrazovku, tak ja mám tu a mi sa teraz zle hrať, ale my si ošmykneme, bolo šmyk. Dobre, nahráme, nejaké slabé nahrávky, ale to asi nevadí, trocha nech podbieží. Dobre, nahrávame. Dobre, centrujeme, dáva nožnice, nedáva nožnice. Raz som dal takto nožnice, keď ešte asi včera. Takže tu nožnici to je veľmi dobré. No a strela a úplne zle. Dobre, ja si to dám tu, lebo vidíte, že tu mám 9 minút sa natáča. 9 minút. Takže Adi, nepoznám takého futbalista, takže neviem. Má tiež Real Madrid. Bereme loptu. Otočíme, dáme power shota. A to nič. Ešte Maradona, aby skoroval? Nie, neskoruje. Ešte takto? No, Brno. Wow. Najlepší výkon. A to je slabý tým, to má asi 90 rating a ja som taký slabý. To som porazil 102, asi 4-0 a teraz po 90 na videu neviem dať. Čo je? Kubo. Ide, trocha si pobeží. Centrujem. Ide a hlavičku sa nepodarila, a neviem, komu som to nahral, asi Maršunsovi. To som nechcel, dobre.
Dobre, už natáčame 10 minút, čo je už dobre. Dobre, ešte už dokončíme tento zápas, zahráme ten 2 vs atak a my môžeme ísť. Dobre, poločas už nám, no prvý poločas nám skončil, lebo 45. minúta nebolo predĺženie. Mi to aj jedno, že nebolo, tak vždy. Dobre, komu? Tu je Cruyff, tu je 10, takže nie, že nám dajú gol Rodrigo. My oberáme. Barnes. Dáme šprinty. No, táto má dobrú toto. Carvajal. No. Trocha zlý, ale. Barnes. Je to tam. Pozrite sa, aký pekný gol. Yes, Barnes 102. Jak nič. Ballon d'Or, kartička. Jak nič, 102. Najlepší hráč na strede asi. No, asi. Jak to tam padlo, ja už je Brno. Ale našťastie to tam nepadlo do Brna, ale padlo to rovno, pekne do Winkla, čo to bol veľmi pekný gol. A teraz sme nahrali trocha dole, lebo sme nahrali dopredu. Nevadí, teraz budeme mať presilu, budeme mať loptu, keď nedá Cruyff gol. A dal. A 110, kámo. 110 Cruyffa na 90 rating tým. Ja nemám moc také týmy, čo majú tam aj 111, ale celý tým majú len 90. Dobre, 1-1, to tak neskončí, jasné, že ideme teraz tryhardiť. Dobre, ja teraz nebudem dlhšie rozprávať, ale vtedy on odbehol head, keď som mu nahral. Dobre, máme aspoň loptu. Dobre, teraz ideme tryhardiť. Dúfam, že tí hráči zase nebudú takí spomalení. Poď. A keď ja by som asi lepší nebol, ale to už nič. Čo sa dá robiť? Máme loptu. Yes. Vamos. Dobre, Maradona sa mení ani neviem s kým to tam bolo. Nestihol. Ja dávam power shot, ja nečakám, ja dávam power shot. To Courtois, jeden z najlepších brankárov, tu nám chytil túto power shot strelu. Ale teraz Laporte, tiež jeden takých najlepších obrancov, čo teraz pôsobí v tomto Al Nassr, kde je aj Ronaldo. Dobre, máme my? Nie, oni. Už 1-1 vedú oni. Dobre, to už nič. Dobre, 2 minúty. 2 minúty ešte máme. Takže ešte. A už nemáme nič. Dobre, 1-1. Alimnv. Hej, nejak taký tým. Ja sa volám Ronaldo, alebo ja fandím Ronaldovi. To fandí Ronaldovi, nech dá like. A ten Barnes gól to bol veľmi pekný. Keby sme ešte nechali dať taký jeden gól na 2-0 alebo tých 2-1, no čo sa dá robiť. Tak by to bolo dobre. Dobre, už 14 minút natáčame, tak ideme hneď na atak. Hej, jak som povedal, dajme 4 lajky, dajme tomu, alebo 5, alebo 6, to je jedno už. Hlavne, že aby to bolo viac ako 3. Tak otvorím si dvakrát ten pik, lebo to je veľmi lacné a teraz čo som videl, to z toho môžeme veľmi dobre padnúť. Ale ten 104 Maradona to je taká nová, lebo on jedným časom, stále nebol vo FIFA, asi len raz alebo 2 razy bol vo FIFA. A to je tak starej FIFA. Lebo nedostali povolenie, alebo neviem čo to, ale už je vo FIFA, takže som rád, lebo 104 Maradona je najetý. A na N3 bude aj tento gól, čo teraz dáme. Dúfam. Poď. Zahráme. Tyčka! Tak, no. Dobre, Akuna. Aj keď on je obranca, alebo čo to je? Rabočko. Alebo dačo také. Dobre. Tohto nejako predriblujeme. A zatiaľ ani jeden gól sme nedali. Dobre, Arsenal vedie. A teraz my vedieme Real Madrid. Najlepší klub. Asi.
A poď, Kubo. To bolo jaké dobre. Jak tam sadla. Pekne. Barnes. Poď. Jak ní 102 Ballon d'Or. Tu 102 som Ridley kúpil asi za 90 miliónov. Alebo to je nejaký veľmi vlastný, ho už mám asi mesiac. A som ho kúpil za to, lebo minule som mal 101 a mne to vylepšilo na 102. Tak som potreboval, aby aspoň trocha mi vylepšil rating. Ono mi už vylepšili o jeden rating a je naozaj dobrý. Range, to ani nepoznám, že mám. Ďalší range, to čo je? To jaký je? 6-2, jak nič vyhrá, poďme ešte jednu. Už natáčame 15 minút, to je moje najdlhšie video. Takže, tak. Sme dostali pár tých účok, za čo sa dá, za 1000 kúpite si 2500 gema. Čo je veľmi dobré. Máme už 4 viny, 58 golov, čo na asi 5 hier, alebo 6 hier, čo som mal, 58 golov je dosť. Dostala som dala nejakých 7 golov. Potom sa ešte kúknem, no už sa nekúkneme, lebo už dlho natáčam. Potom sa chcel kúknúť na tú 110, overejte, čo tam má, nejaký typek. Dobre, Real Madrid, nejaký Erling, 326 Potato a ja Real Madrid, Ronaldo. Neviem, koľko mal fanúšikov, ale tým vôbec nemá ten istý rating ako ja. Ale ja mám asi, no jasne, že mám lepšie, lebo ten Rbočko a no to zavadza, ale ten Barnes je docela, aj keď 102, ale ja by som mu dal kľudne tú 104, lebo je veľmi dobrý. A práve, neviem, kto dal gól. Nie, no, kto dal gól, ja som rád, že dal gól, hej, tak. Dobre, Barnes, nejako to otoč. Je to tam 2-0 proti tomu Erling 326 Potato. Alebo tak nejako sa volal. No, dobre, komu? Centrujem. A necentroval, ale poď ešte. To bolo také šťastie, že 3-krát ma obrali, skoro. Aj tak som mal loptu stále. Barnes. Z jakého uhlu? To jak ten Roberto Carlos gól, čo dal úplného uhlu, alebo kto to dal? Vo FC Barcelone, to Real Madrid to bol. Ale to bol tak 2000 roky a tiež také gól dal. Neviem, kto to bol. Poď. Foden dal gól u nich. Easy 4-2. Posledných 18 sekúnd pre ňu 16, 15. Hej. Ale pre mňa je to zle, lebo už veľa golov dá. Ale my vedieme. Dúfam, že nedá gól. Centrujeme. Bude to gól? Nebude to gól. Dúfam, že nedá gól, lebo neviem, čo by som vtedy robil, ale prosím. Yes, vyhrali sme to. Dobre ľudia, natáčame 18 minút, čo vôbec už není to krátko, takže dúfam, že sa vám, ešte si toto vyzdvihneme, dúfam, že toto video sa vám počilo, ja som povedal 5 lajkov a otvorím si to kľudne. Nezabudnite hodiť like a odber a ja sa teším na ďalšie video, alebo ešte si otvoríme, hej, tak ešte sa neteším, lebo ešte si otvoríme. A už to nie je za ten. Tak nič. Dobre, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Hoďte 5 lajkov, dajte odber. Aj viac lajkov. Tak, čau.